Pozdrav osmaci, vitajte u zakladnoj školi Maršal Tito. Dnešna vyučovacia jednotka zánik rastlinných a živočíšnych druhov. Na minulých hodinách biológie, ktoré sme na takýto spôsob realizovali, rozprávali sme niečo o znečistení ako atmosféry, tak aj pôdy, vlastne litosféry. Znečisťovaním týchto častí našej planéte človek prispieva k tomu, aby rastliny a živočíchy pomaličky, ale iste zanikali. Driev, ako čo začneme o pôsobení človeka, vrátime sa do minulosti. Na obrázku verím, že viete, že je toto planéta Zem aj kontinenty. Ale tí, čo sa troštička viacej bavia so zemepisom aj s dejepisom, vedia, že toto je planéta Zem, ale niekoľko miliónov, ba aj miliardov rokov do minulosti. Dejiny našej planéte, dejiny, ktoré sa týkajú nás, biológov, začínajú pred takých pravdepodobne 3,8 do 4 miliardy rokov, keď sa na tejto planéte zjavili prvé jednobunkové organizmy. Pred 3,4 miliardov rokov zjavili sa prvé fotosyntetické baktérie ako najjednoduchší autotrofy a potom 2 miliardy rokov zjavili sa prví eukarioty. Pred miliardu rokov zjavili sa konečne prvé viacbunkové organizmy, predovšetkým to boli riasy. Pred 600 miliónov rokov sa zjavili prvé živočíchy. Všimnite si, už idem na milióny. Pred 300 miliónov rokov zjavili sa prvé plazy a pred 150 miliónov rokov sa zjavili prvé vtáky. Pred 200 miliónov rokov sa zjavili prvé cicavce. Sú toto ohromné čísla. Ohromné. To si nevieme predstaviť ani my, starší, ani vedci, a vy s tým budete mať ešte väčší problém. Predstavte si to iba ako číslice, ktoré dosiaľ platia, čo neznamená, že za 5 rokov nejakí vedci nepovedia, že tieto číslice sa zmenia. To, čo nás zaujíma, je, že od tých čias, tých miliardov rokov nazadok do dnes, naša planéta sa zmenila. Zmenili sa tvar, výzer aj poloha kontinentov, zmenil sa výzer všeobecne celej prírody. Toto je záber, ktorý pravdepodobne poznáte z niektorých období Trias, Jura alebo Krieda. Keď rozprávame o týchto procesoch od 4 miliardy do dnes, tak tento obrázok vám je fantastická asociácia pre evolúciu. Ano? Ako evoluoval človek, tak evoluírali aj všetky ostatné živočíchy. Znamená, od momenta, keď sa zjavil prvý predok človeka, ktorý patril do rodu Homo, to je Homo habilis, to bolo niekde od dnešných vedcov, to, čo môžeme zbadať, okolo 2,5 miliónov rokov nazadok, po prvého Homo sapiensa, ktorý bol takých, povedzme, 200 tisíc, dnes som našiel údaje, že ba až 300 tisíc rokov nazadok sa zjavili prvé jedince Homo sapiensa, toto sme my. Znamená, toto je od 300 tisíc do dnes, tak povedať, nezmenený tvar nás ako ľudí. Pozdejšie sa zjavovali aj, ako čo vidíte, za tých 2,5 miliónov rokov, tento Australopithecus bol okolo 5, pa 2,5, pa 1, pa a šorom sme prišli po dnešného človeka. V dejinách našej planéty stáli sa veľké zmeny, ako klímy, tak aj ostatných častí, ktoré majú veľký vplyv na život. Tu na tejto fotografii máte znázornený 5, ako píše mass extinction, alebo veľkých katastrofou zanikaní živého bytosti. Najväčšia z nich bola táto, ktorá sa stávala v prvohorách, kde 95% celkového života na našej planéte jednoducho zmizlo. Probujte si nagooglovať takéto nejaké fotografie alebo nejaké údaje a probujte preskúmať, prečo sa stali v Ordovícii, v Devone, v prvohorách. Túto poslednú pravdepodobne viete.
to je KT Extinction, vlastne to je KT Line, ktorá sa predpokladá, že je vlastne čiara v sedimentách našej planéte. Keď kopete do Zemi, tak vidíte určité si pásma z minulosti. Keď nadidete na KT čiaru, ona je okolo 65 miliónov rokov späť. A to je moment, keď z tejto planéte zmizli dinosaurusy. Miznutím všetkých týchto druhov, vy by ste povedali, že je to katastrofa. Pre tých, čo zanikli, áno, bola katastrofa. Ale ďakujúc tomu, že oni zanikli, stvoril sa prázdny priestor, ktorý potom nasídlili ostatné organizmy. Keď by sa táto posledné veľké miznutie nestalo, veľká je otázka, či by človek vôbec zapanoval touto planetou. Možno by ešte stále tu na tejto planete boli dinosaury a nič by sa nezmenilo. A možno by to bolo na nejaký inakší spôsob, inak usporiadané. To nikdy nebudeme vedieť, lebo vtedy nám na našu planetu zavítal ten veľký kameň alebo kométa, už závisí od vedcov. Čo vám poviete? Ktoré to aj ako tie živočíchy z tejto planéte miznú. Dnes, keď rozprávame o niektorých živých bytostiach, tak sa rozprávame o tom, čo vlastne človek robí, aj ako človek zapríčinuje miznutie druhov. Tak táto dnešná doba, prvýkrát po 65 miliónov rokov, môžeme ju nazvať šieste veľké miznutie. Tentokrát hlavná príčina miznutia sme my, ako ľudia. Toto je papagaj, ktorého nepoznáte, toto je preparovaný jedinec, znamená napchatý zo slamov, alebo urobený model, aby ste videli, ako vyzeral, lebo tohto papagaja, v otázke je papagaj karolínsky, máte ho aj vo vašich knihách na obrázkach, nejestuje, zmizol činnosťou človeka. Ešte niektoré druhy v minulosti zmizli. Vták Dodo, pre neho ste pravdepodobne počuli. Vták Mamo, niektoré druhy holubov. A toto je jeden vlk vačkovec, ktorý žil v Austrálii a ktorý zmizol, znovu hovorím, činnosťou človeka. Jeden druh, ktorý je jeden z posledných zmiznutých z tejto planéte pred niekoľkými rokmi, zomrel posledný jedinec galapágovskej obrovskej korytnačky. On mal aj svoje meno v zoologickej záhrade, v ktorej žil. Menovali ho Lonesome George, alebo osamelý George, lebo bol posledný jedinec svojho druhu. Viacej takýchto korytnačkov na svete nie. Tento bol posledný, aj on zahynul. Ešte niektoré živočíchy, ktoré zmizli ostatných 25 000 rokov nazad. Znamená vlk vačkovec v 1934 roku posledný jedinec v zoologickej záhrade zahynul. Toto je jeden druh tigra. Za mamuty viete rozprávku. Hlavná príčina miznutia mamutov je zmena klíme, ale aj pôsobenie človeka. Írsky jeleň alebo írsky elk, alebo ak chcete megaceros, mega rohy. Ceros je roh. Megaceros, obrovské rohy má, v rohy mu boli. No tak toto je pola jeho rohov. Tak ešte toľko. Kvaga zebra, ktorá obývala Afriku, aj vták Dodo, ešte raz. Niektoré organizmy miznú na rozličné spôsoby. Tento rybárik, to je ten maličký vták, ktorý sa ponára do vody a chytá ryby, preto sa menuje rybárik, zmizol z tejto našej planéte, pretože človek do jeho okolia navzťahoval jeden druh hadu. Pre tieto papagáje ste počuli alebo hľadeli kreslený film, áno, ale nie je to kreslený film, lebo tento papagáj v otázke je malý modrý makao, ktorý je dnes vymiznutý z prírody, je z toho iba v niektorých zoologických záhradách, kde sa na neho dáva osobitný pozor, aby úplne nezmizol. Ešte stále ho jesto, ale jesto veľmi málo. V prírode viacej nejestujú. Prečo? Pretože človek rúba lesy a samým tým ničí ich prírodzené stanovište.
Ďalej, nátlak človeka za obrábacou pôdou, za resursami z prírode zničil jeden poddruh tigra, ktorý obýval južné časti Číny. O žabách vám nezačnem ani rozprávať, lebo je to rozprávka dlhá a z tejto planéte zmizli, alebo sú v prírode vyhynuté, alebo sú veľmi ohrozené hrba druhov rozličných žabov, zvlášť tropické druhy, ktoré osídľujú veľmi malé oblasti tropických pralesov. A keď sa jedna oblasť tropického pralesu zničí činnosťou človeka, lebo nám načím drevo za nábytok, tak potom zničíte v tej oblasti, ktorá sa vám nezdá veľká, ale v tej oblasti žijú tri druhy žabov, ktorých nie je to nikde viacej na svete. A preto sú obojživelníky, zvlášť žaby, veľmi ohrozené. Ďalej, vymiznutá z prírody je táto čierna korytnačka, ktorá obývala rieku aj jej prítoky, rieku Brahmaputra v juhovýchodnej Ázii, oblasti Bangladešu, Indii, aj okolí tom, juhovýchodnej Ázii. Je to ich veľmi málo, zostali nezmiznuté iba z jedného dôvodu, a to je, že ho buddhistickí farári zamerkovali v svojich buddhistických chrámoch. A tam dávajú pozor na nich ako na v buddhizme sveté živočíchy. Ďakujúc iba im, tieto korytnačky sa dodnes zadržali. Z prírode vymizli dávno. Táto fotografia je fotografia nosorožca. V otázke je bielý nosorožec, severnoafrická alebo severnosacharský poddruh bielého nosorožca. V otázke je jedinec, ktorý sa menuje Sudán a ktorý pred 2 rokmi vie sa aj presný dátum, 19. marca zahynul, ďakujúc nejakým problémom, ktoré mal. Je to posledný mužský jedinec tohto nosorožca na svete. On zahynul, nevymizol poddruh ako taký, pretože ešte stále na tejto planéte jestvujú 2 samičky. Ale ako čo viete, samičky bez mužského jedinca rozmnožovať sa nemôžu. Pokúšajú sa vedci dokázať to umelým oplodením, ale či sa im podarí, to budeme vidieť v rokoch, ktoré dochádzajú. Ešte jeden druh nosorožca. V otázke je nosorožec, ktorý žije na ostrovách Java a Borneo v Indonézii. Toto je nosorožec, ktorý taktiež zmizol z prírody, viacej ho nínto. A budeme sa o tom rozprávať aj pozdejšie, ale vám poviem razom. Tento malý roh na jeho nose je vlastne hlavná príčina, prečo ho ľudia zabíjajú. Lebo veria, že tento roh má nejaké pôsobenie v liečení určitých si chorobov. A preto ho zabíjajú, aby z roha spravili lieky. Ešte jeden organizmus, ktorý zmizol z prírody a menuje sa priamorožec arabský, alebo ho skôr budete poznať ako Oryx antilopa. V otázke je arabický Oryx. Výnimočne pekný živočích, aj ďakujúc bielej farbe, aj ďakujúc výnimočným rohám. Zachránený iba ďakujúc niektorým šejkom, aj sultánom v arabických zemách, ktorí tieto antilopy držali v svojich zoologických záhradách. Keď zmizol z prírody, tak sa dali dokopy, dohovorili sa, rozmnožili druh a dnes túto antilopu, na veľké šťastie naše, môžete vidieť aj slobodne v prírode, ale pod dozorstvom človeka. Lebo keď by nebolo nás, aby sme merkovali, aby sme dávali pozor, aby sme dozorovali, tak potom by niektorí ľudia, ktorí to robia tak, ako nenačím, zabili aj tie jedince, ktoré sú v prírode. Znamená, videli sme vymiznuté z prírody a teraz pozrieme ohrozené živočíchy. Otázka je na mieste. Is it too late? Či je pozde, aby sme tieto organizmy zamerkovali? A ktoré? No tak, napríklad, amurský tiger,
ktorý žije iba vo východnom Rusku v oblasti rieky Amur. Raflézia, najväčší kvet, najväčším priemerom kvet na svete. Nemá príjemnú vôňu, možno vám to učiteľia drov porozprávali v 5. ročníku, že vonia ako pokazené meso, aby prilákalo muchy, ktoré prídu a opelia ho. V pralese vôňa nemá nejaký význam. Ale nepríjemná vôňa tá má veľký význam, lebo sa šíri na veľa väčšej plochy ako príjemná. Vlky v európskych krajinách zmiznuté v úplnosti, ohrozené v Európe, pretože ich ešte stále je to, povedzme, v Srbsku, Bulharsku, v Rumúnsku, je to ich niečo aj v Bosne a Hercegovine, to je v našom okolí. Ale na britanských ostrovoch vlky nejestvujú. Boli, ale ich nikto. Prečo? Tak sa spamätajte rozprávky o červenej čiapočky, alebo rozprávky o troch prasiatkách, alebo rozprávky o siedmých kozliatkách. Aj na veky je vlk ten, ktorý je negatívny. No tak prečo by sme ho merkovali? Na čo ho zabiť? O žabách som pred chvíľou rozprával. Nie iba živočíchy, ale aj rastliny. Toto je raflézia a toto je strom, ktorý sa menuje baobab. Rastie v Afrike a je ohrozený. Alebo ideme pozrieť na tieto taktiež ohrozené druhy. Alebo ideme pozrieť na tieto taktiež ohrozené druhy. Alebo na všetko viacej a viacej. Aj dokonca prídeme do uzáveru. Dnes na našej planéte, tak povedať, všetky druhy rastlín a živočíchov sú ohrozené. A preto je potrebné dávať pozor na každý jedinečný druh. Nedržte sa predpisov, nedržte sa zákonov, dávajte pozor na každú živú bytosť. Niektoré sú citlivejšie, niektoré sú menej citlivé, ale šakovak im nezaškodí, ak ich budete merkovať. Ako to robíme? Tak tohto živočícha veľmi dobre poznáte. V otázke je obrovský panda. Je to jeden druh medveďa, ktorý je bylinožravec a jedáva len bambus a nič iné. V minulom storočí sa formovala jedna organizácia, ktorá si pre svoj symbol vezla pandu. Menuje sa WWF. World Wild Fond of Nature. Čo by v nejakom mojom slobodnom preklade znamenalo, že je to svetová organizácia, fond, do ktorého sa vlievajú ľudia, ktorí chcú pomôcť prírode. Svojima peňažnými prídavkami alebo svojou prácou a činnosťou. Všetko jedno. World Wild Fund of Nature je organizácia, ktorá je dnes aktívna vo všetkých štátoch tejto našej planete a zaberá sa aj najviacej je jej úlohou chrániť ako ohrozené, tak aj menej ohrozené druhy živých bytostí, rastlín a živočích. Tu prichádzame po otázku, čo to človek robí, pa sa organizmy na našej planete ohrozené. Rozprával som na minulej hodine v minulých vyučovacích jednotkách o niektorých poľnohospodárskych podujatiach, ktoré ničia prírodu, rúbanie lesov, ktoré ničí prírodu, stanovište. Rastliny priamo, živočíchy nepriamo, ale ich ničí, lebo nemajú kde bývať. Spamätajte sa tých papagájov, malého modrého maka. Alebo prskaním, striekaním aj používaním pesticídov. Kyslé dažde, populiska, depónie, znečistená voda. Ale aj poľovníctvo. Prečo je poľovníctvo činnosť človeka, ktorá ohrozuje prírodu? Voľa kedy v minulosti úmyselne sa dal tento záber, lebo takto vyzerali prví homo sapiensi, ktorí sa zjavili v Afrike. Bavili sa najprv iba zbierali potravu a pozdejšie sa začínajú baviť lovom. Lov je niečo, čo vychovalo ľudský rod až do momentu, keď sme nedomestifikovali živočíchy a teraz máme naše domáce živočíchy, ktoré chováme pre meso.
Волякеди сме месо доставали іба ловом. Полјовництво је један зо способов аби сте си забезпечили потраву. А прече людја полјују? Па, аби забезпечили потраву. Претоже ето традиција, ако видите на тојто фотографији, лебо людја ето кцу одхазаћ до лову. Претоже ето традиција, ктора се пренаша з родичов на потомков, во веља штатов, тако поведаћ вшетких светових штатов. А прече людја полјују? Па, аби се... Зас. Полјују. Што значи полјују? Уж други раз. Па то. Знамена. Прече се людја бавија полјовництвом? Па прето, аби си забезпечили трофеј, ако чо буду роги тихто двох јелењов, власне, в Отавски не је јелен, тото је срна. Але то сте се учили в 6-й, 3-й, аки роздјел. Тото је јелен. Вшимнићи си роги, знамена забезпечују трофеј. Алебо, такито забер. Потом, людја ловија и претоже си мислија, же су некторе организми шкодливе. Тато лишк је шкодлива, ак сте добиткар, пестујеће слепки, а лишка вам зиђе до двору, а зје, алебо однесе слепку. Але тато лишка је ужиточна, ак сте полјногосподар, ктори пестује капусту. Вашу капусту зје зајац. А кед лишка зје зајаца, так потом је ужиточна. Пречо ју забијаме? Претоже није је законом хранена, а полјовници обљубену мету мају праве в лишке. Але није иба претоже шкодлива, але и претоже зјеј кожушини, звлашћ хвоста, робија некторе одјевне предмети. Забијају живочихи прето аби се могли похвалить, же раз, волякеди в Африки, забили такуто опасну звер, ктора се менује лев. Алебо такуто опасну звер, ктора се менује медведь. Алебо такуто опасну звер, ктора се менује зајац. Тото уж вјаце не је опасна звер, тото је иба забава. Забава пре полјовников. Не будем вам расправить о тейту фотографии. Видите, сами о чем се роби. Жирафа е мртва, аби са тату жена вифотографовала, а аби однесла дома правдеподобне кожу. С тейту жирафе, ай то е то. По приполевниках, которые запричинюю шкоду в природе, мусиме напоменуть, же полјовници помагају природе, лебо цез зимне месјаце, кед нијето надостач потраве в полји, так полјовници ховају дзиве живочихи. Однашају им потраву на предтим урчене мјеста. Але си розмислите, ктори је двовод того? Па аби их цез лето могли застрелить. Аби их власне було. Ховају их, аби их могли застрелить. Чо се тика наследовного наслову, а то је питљачење, питљаци су особи которе забијају огрозене други живочиху, которе су законом хранјене. Питљаци робија огромну шкоду, а и немају стику с полјовництвом. То је особитна категорија, ктора са бави криминалом. Чо робија? На тејто фотографији можете видјеть вшетко тото около тохто човека. Он не је питљак, то је такзвани ренджер. В Африке, около него се нахадзају зуби слона. На тејто грбе маће 92 забите слони. Оцекнуте зуби, везнуто то чо са дне зменује слонова кост, однесене на трг, на предај, а слони, така како их видите, почитају 92, нехане нех в природе, нех са природа постара в потрабовом рецепте вратить их до минералних латок. Пред неколькими роками на едном месте было забито 16 львов. Повиберане, потргане им были зуби, ако трофей, а тела были нехане в природе на расход. Аби сме захранили некоторые живочихи, то это вельми добрый напад. Но сорошцови спилја, тото је пивка, пили му рог,
Keď nosorožcovi spílite roh, tak to nie je viacej ten nosorožec svojej plnej krásy, ale je zachránený. Takže teraz, či budeme mať krásne nosoroge v savane, alebo budeme mať nosoroge v savane, otázky je iba roh. Nasledovne, tu máte kožušiny, pravdepodobne dvoch leopardov, znamená ešte jeden spôsob zberania trofejov. Potom sa táto kožušina používa ako koberec, alebo ako trofej zakvačený na stene. Taktiež veľmi veľa živočíchov sa takto využíva aj používa. Toto je výborný spôsob, aby sa deti naučili, aby videli, aby ocítili zblíza, ako vyzerajú určité si živočíchy. Aj toto sa dnes praktikuje, zvlášť na osobitných výstavách, ale iba živočíchy, ktoré prírodne zahynuli. Nepraktikuje sa odísť do prírode, zabiť lieva, preparovať ho a potom ho postaviť na výstavu. Praktikuje sa, ak liev zahynul v zoologickej záhrade, tak ho preparujete a aj taký zahynutý, aj taký mŕtvy, aj ďalej bude v celej svojej krásy postavovať aj učiť budúce generácie, prečo je vlastne dôležité, aby sme ich zachránili. Niektoré preparáty vypadnú naozaj prekrásne, tento človek je pravdepodobne majster svojej roboty a niektoré preparáty aj nie sa také úspešné. Toto je divá mačka. Obchod s divými druhmi je nasledovná ľudská činnosť, ktorá pôsobí negatívne, ako čo vidíte. Obchod s papagájami, tigre, toto sú malé lievy, ľudoopice, dospelé živočíchy, ako i mláďatá, korytnačky. A ako vyzerá trh, na ktorom sa obchoduje s divými živočíchami? Úplný obchod, ďakujúc tomu, že ľudia chcú mať všelijakých exotických miláčikov, dovádza do toho, že sa živočíchy v prírode chytajú a potom predávajú ľuďom ako domáci miláčikovia. Jeden z nich je tento pangolín. Probujte ho googlovať. Aj na veky nájdete, že je toto jeden z tých živočíchov, ktorý je vina za tento náš karantín dnešný, lebo jeho vírus svoj DNK vymenil z DNK slepého myša a to tak prešlo do človeka a dnes sme všetci v karanténe. Nasťahovanie cudzokrajných druhov. Táto mačka žila na majáku na jednom ostrove v Novom Zélande. Maják je Svetý Jonik, Lighthouse. Ona, táto mačka, menom aj priezviskom, je mačka hlavného na majáku, človeka, ktorý bol zodpovedný pre ten maják, a ona je vina za to, že z toho ostrova zmizli niekoľko druhov vtákov. Lebo mačka ako mačka chcieva jedávať mladé, ale aj dospelé vtáky. Vták Dodo na ostrove Mauritius nie toho dnes preto, lebo je to jeden veľký holub, ktorý si svoje hniezda robil na zemi. Keď prišli na ostrov ľudia na svojej ceste k Austrálii, sa stavili na tomto ostrove, na ňo napúšťali opice predovšetkým, makaky opice aj svine. Tie opice aj svine pojedli vajcia, pochytali dospelé vtáky a dnes ich viacej nint. Toto je záber z Austrálie. Pred 200 rokov do Austrálie navsťahovali 24 zajace. V 30 rokoch to vyzeralo takto. Na tomto voze ich je 104 tisíc zabitých. To tak vyzeralo. Zajace sa namnožili na milióny. Prečo? Pretože v Austrálii nemajú prírodného nepriateľa. Majú konkurenciu veľmi slabú. Kengura, koala, to sú živočíchy, ktoré sa nemôžu spôsobom rozmnožovania a spôsobom života rovnať so zajacom. Aby sme nejakú populáciu zajacov držali pod kontrolou, do prírody sú v 49. 50. roku pustené choré zajace, ochoriete na myxomatózu, a také zajace, keď sa rozšírili v populácii tých divých australických, ja hovorím zajace, ale vlastne sú to králiky, keď sa rozšírili v populácii, tak
sa populácia do dnes drží pod kontrolou akokoľvek. Kraj Tatmava alebo Piton z Burme, ktorý bol domáci miláčik, hodený v Everglades na Floride, a dnes je toľko rozšírený, že sa mu podarí stravovať sa aj s aligátorami. Nasledovný je Mungo, ktorý bol navsťahovaný na Jadranské ostrovy, aby bojoval proti hadom, jedovatým hadom. Toľko sa prenamnožil, že prvo zjedol hady, a keď zjedol hady, tak začal jesť sliepky, zajace, ba aj kozlience, aj dospelé kozy. Veľmi zaujímavý živočích. Agát. Z predošlej prednášky Mária Terézia nasadila agáty do Deliblatskej piesočine. Tie agáty sa šíria, agát je cudzokrajinná rastlina, prišiel z Ameriky, zo Spojených štátov amerických. Ambrózia, o nej viete veľmi veľa, počujete dnes na televízii veľmi veľa. Jedna z hlavných rastlinov, ktoré najviacej aj najčastejšie vyvoláva alergiu. Slnečnica pestrá, navsťahovaná do našich vodov, veľmi mocná konkurencia našim domácim rybám. Lienka východná, alebo ako ju u nás volajú, azijská buba mára. Otázky je lienka. Toto je lienka, vidíte ju vo všelijakých formách, ktorá prišla z Ázie, doviedli ju ľudia ako niekoho, kto bude bojovať proti bylinným vožkám. Pokázala sa v tom ako dobrá, ale potíska naše druhy a ohrozuje ich obstať. Korytnačka písmenková, crveno ucha. Korytnačka zakázaná dnes v Srbsku aj predávať, aj držať ako miláčika z dôvodu, že keď ľuďom je už nudne s ňou, tak ju pustia do prírody a v prírode potom ohrozuje naše autochtónne domorodé druhy korytnačku. Pomník komu? Pomník tomuto motýľovi. Je v otázke jeden moľ, ktorý sa menuje Cactoblastis cactorum, dva raz kaktus v jeho mene. Prečo? Pretože jedáva tento kaktus. Kaktus bol navsťahovaný do Austrálie. Zaberal ohromné plochy, horšie ako zajace. Aby sa riešili problémov s kaktusom, toto je opuncia, kaktus, o ktorom rozprávam, aby sa riešili probléma kaktusa, doviedli biologického nepriateľa z Ameriky, to je ten moľ, a ďakujúc tomu, že moľ zjedol kaktusy, tak dostal aj zaslúžil si pamätník. Na záver dnešnej vyučovacej jednotky prečítajte si to, čo máte vo vašich knihách, ale ešte lepšie by bolo, aby ste si vyhľadali na internetových stránkach niektoré údaje o ohrozených druhoch a aby ste si spravili taký jeden malý zápis vo vašich písankách, ktoré druhy sú ohrozené aj prečo. Znamená, urobte si nejakú tabuľku, ten druh zavolá tak aj tak a ohrozený je preto, že človek rúba lesy. Ten druh je ohrozený, lebo človek vysúša močiare. Ten druh a tak aspoň 15. Tak vám bude najľahšie, aby ste zdolali túto látku a aby ste sa dočítali zaujímavé veci. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.